budeš pálat ze zadu. Pomůžeme teda rozpálit po mně, potom. 18 tady. To si veselý do piče strýlet po tvojich. Ja ze spolu strýlo po nás, jemu zajebalo. To jsou ty laknutý, co se boja. Asi to vylezeme hore, víš, myslíš? Já nevím. Slyším, co dál. Co? Dál co? Dál? Když já mám, no. Co je tebe? Já jsem úžasný, tak víc co robíme. Kam? Tak to jdeme preč. Vždycky bychom zabrali hned tamto. Chceš hrát? Ti počkat, zpovídali, že se nemůže, už utekají na oného. Jdeme, go, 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 go. Jdem prvý, potom ho. Jdeme. Podívám se dole. Káni, my jsme ještě za tu stodolu v také budke. Taká unibobunka tu je. Zjistíte, či jsme dostali friendly fire, alebo jsou to modrý. Lebo tým ale toto zabelivčil. Na pravé straně pod sebou máš červených důl pod svahem. Opakuj. Napravo pod sebou máš červených. Že v té unibobunke jsou červený, zakrič to, lebo jsme tu pod palbou. Tak to nevím zpredu, vím, že napravo dole jsou. Dobre, už vedza. Asi. Alex, dokážeš to pušnout k tým paletám? Jdem já, levá strana hore. Kterým paletám? Mám tady jedný momentálně, na které se dívám. Jo, však dopredu prostě. Já jsem myslel, že si dál vpredu, ale nic. Já to nemám jak. Nevadí. Volné, celé pole. Tak pojďme, takto. Tibor, jdem ti po plotě, dopredu. Dobre, dobre. Poďme dopredu, chlapci. Není, no, tady už víc, není tam. Že len po cestě a je to teďka polovražda. Pacané. Jsme se zešli. Vidím jeden pohyb v lese. Druhá hodina byla. Ale Tam dva. jdu lese, no. Áno, Natáčaš? áno, A natáčaš? áno. Are you sure? Vyskúšaj, či to tebe tam doletí, ja ho pekne vidím. Letí si. Netekáš? Kde ho vidíš? Ryci v hlavne. Vidíš tento jak dvojitý strom, ako keby? Tak trošku naľavo. Vyskúšaj sa pokúkať. Máš tam listy akurát. Už ho vidíš? Vím, co myslíš, ale nehýbe se. Ja ho vidím od táto pekne. Ale keď sa ho nastaví... Všetci ho vidíme. No oni to púšťajú.
vystriaš tie palety. To je dobré. A my ostáneme asi tady, lebo je to dvojná zóna. Dostávajú bodky. Strýľa, trochu doprava. Strom, tak. A doletelo ti to tam, tuším. Áno. Dostal od snajpera. Áno, snajpera. Sračko! Predíha vzadu. Víte, ako sme dobre lakli, videl to? Práve, že nevidím ani kokot, to je to. Tak mi to daj. Ja ich poprosil. Hej, asi si si byl zahrať. Ty máš tu LPVčko namontované? Ok, ty bys už sem to našiel, už to idem dať tam. Dobre, tak mi popíš, kde to je potom a stretneme sa u toho stromu. Jop, hneď ti to popíšem. K stromu. Počkám na Alexa. Alex dojde sem, vymení ťa a To je dojdeš k tomu náš? stromu, dobre? Ibi, to je náš? Áno, to by ma... Pred nama sú dva, len tu. To nejsem. Napravo To utekajú. není náš, to vzadu není náš. Tam ide Pále, zdrahajú. Smrde! Smrde! Pani! Vajdu spoza toho kopca. Možno pe! Už to To už som vzadu. Už sa mám pomaly plné vajec. Chalani, Ty máš spomínaj si- plné vajca jedine. Hej, povedz im, nech ti dávajú fakt baka na nich, lebo oni to budú obchádzať určite. Čuješ? Timo, desi, koľko ti to bude trvať? Čeho? Nic. Výborný mal za 30 na to. Alex, ja už som u toho veľkého stromu, počkám ťa tu, stretneme sa, potom dobehneš k tej unibunke, vymeníš tam Marka. Jop, už sa vracam spátky. Jop. Tam tu počkáme. Kde? Vykúkal. Piče, poistka. Vykúkal. A kde ze svahu napravo? Zastavme, jak sme ich strieľali. Vincu asi. Co je? Vystřídaj sa se mnou, ty bude ťa čaká u toho veľkého stromu. Posledný kontakt sme měli vzadu, jak je ten svah, ten kopec, tak utekali záňho a včiel vykúkajú smerem Je tam sem. jeden náš. Za ten veľký. Áno, rovno pre tebu. Jo. Jak má červená zrnina, neviem, rostne. A vidím ho, ja tam. Tam Jo, nedostrelím. tak dva utekali popri lesy smerem tam. Vidím ich, A vidíš ich? potom jak... Jo, to sú oni. Jajzle! Komunistická pičo. Teda, ty kapitalistická pičo. Co ti je? Mám tam. Jo, sú tam. Ja mám o táto vizuál. Koľko máš tej snipe? Dá ti to? To máš pekné, tak hen tam je. Kúka jak trúbka. No nic. Počkaj, to sú tí naši? Proč mi máva? To co je? Proč mi máva? Co ti jebe? Asi ťa provokujeme. Že haha, koľko, nedostrelí. Co ti jebe? Kúkni sa na ňo. To nemôže byť červený. Pani, máš teraz vajec, modrý nemáš žiadne. Kúkni sa prosím ťa, hej ten tam dole, akú má farbu, lebo normálne ako strieľam, mi začne mávať spátky. Ide dole. Dá sa postav, choď to preč. Takto? Áno, tam dole. Modrá mikina. Tam máš, jak máš. Naposledy tam biela nos cúval. Už ho nevidím, ne? Práve, že išiel dopredu vícej. Ja on sa posúval k nám. Ale je ich tam kopa, jeden sa ti ukáže za chvíľu. Koko normálne na mňa začne mávať, co si myslí? To je provokácia, ne? Počkaj, trošku sa mi uhnú. Ja ho trafím, ale on robí toto, vieš? Ja viem. Akože nepriznáva. Ja, mne to nevadí, že zase na to som zvyknutý, keď hrám fajterku. Teraz hlavu. Aha, už vinkáme, príváš. Do piče. Koľko máš v zásobníku? Alebo... Asi 25-30. Ne v zásobníku, ale v zásobníku u sebe. Jestli budeš prebíhať. No jasne, no. A? To je mrtka. Nič?
Posunul sa doprava. Aha. To je čurák. Tam ďalej sú. Počkaj. Aha. Chceš si ho sám dostať, alebo idem ho zasypať z boku? Nie, počkaj. Tam sa asi ani Ja som ho nedostane. trafil ale dvakrát. Dole. Tam dole, rovno pod svahem. Myslím, že má kojot klobúček. Lebo ja najprv, že to je palach a to by hlava. Hen taká ďalší kokot. Naľavo. V lese sú naši nejakí? Na piči začalo fúkať. Hen, hore. Zásobník. No vidím. Daj mu všetky. Idú. Ide k nám, ale nebijú nás, prosím, počkáme. Nesypá. Lebo nefunguje, víš, tak nosím ho iba ako ne. Kokot. Kúkajte mi ten prev, dobre, budem sa to pozerať dozadu. Tu budú vychádzať. Aha, dole. Idú spodom, dobre? Kde kúpo? Tu som pred vami. Bacha, dobre, pojď. Toto je čo? Je to v trubka, že to je furt zbraň. On sa plází, vidíš ho? Ježiš, ale ich ide. Ide hore, kopcem, kúpni si to. Vidím to. Nepal tam, počkajme si. No dobre teda. Aha. Stroj tam. Piče. Co je? A jeden. Dobrý, idem tam zpátky. Počkej, to funguje. Aha. Vidím toho vpravo. A jeden. Dobrý, idem tam zpátky. Počkej, to funguje. Aha. Vidím toho vpravo. Berem si čisto 12. Pozerám, pálí už dole. Berem si 12, áno? Tam sa plás. Ber si, ja mám tady jedného. Dobre, dobre. Tá dvojka pekne. Chalani, už je to tady horké. Potrebujeme nejakou stejnú bubunke rýchlo. My nabíjame, ale Timo môže. Ale rýchlo.
odrezané. To je správa, že? Z dole. Nech ich zebrat asi trochu místa. Máme tady toho chlapíka hned hore. Oni keď tak zesú. Gorší. Nástriho. Dávaj pozor na toto, na to pieno. Víš, kam můžeš jít? Jde si podle vnitra. No. Hen tam, ale dole a budeš koukat směrem doprava. Ale jde odtať palba, takže se skovaj. Jdi dole. Jo. Já držím 12. A je to tam fakt ostré, to místo. Toto? Ano. Moc nevystrkuj, iba keď fakt bude. Tak strýla. Mám na 12. Jsme tady, ale jdu na nás. Potrebujeme tady trošku posiliť ze spodu, keby môžeme. A 12 jsou uzeránci. Cože? Ja neviem, ale 5 ich tam je. 5? No, oni došli veľká skupinka. Jo, před náma jsou minimálně 3, rovno 12. Chalani, jdete sem? No, piči. Či sme prešli okolo vajec, skúsime trošku ísť dopredu a ze spodu na vrch. Dobre, tak poďte, lebo ja nechcem umrieť dneska. Väčšina lesu pred vama je čistá, čiže môžete sa trošku pohnúť. Horko, že? A toto dusnost prostě. Hej, tam jsou prostě před náma. Pomalučky, neboj sa. Keď pôjdeš pri plote, tak sa nemáš čoho báť. No? A tady hore to je Tam si dáme Áno. pozor. Dobre sme zakempení. Kubečke, vy tak A piču, už mňa vidí. Pojď do vnitra. No. Nevadí, pojďme do vnitra a počkáme si, keď pojedu. To piče, proč ho Ty nemůžem? potom budeš mieť na tvojej dvojke. Zabít. Dole. A už dostal. Pekne. Jo. Ja sa dívam, keby niekto leze cez les. Ja tam mám jedno. Piči, už som sa oláčal. Či je to náš? Je. Ukážem. Pojď. Jsem dostal. Dostal? Jo. On to teraz nemá. To bude prima. Hajde, tak to mám gule.